Milí priatelia, práve som bol pozrieť denný stacionár, kde prebieha výstavba nového zariadenia presne z takých istých zdrojov, ako my chceme postaviť nový domov dôchodcov. Je to plán obnovy. Zariadenie denného stacionára je vo výške 1,6 milióna. Teraz potrebujú dofinancovať 104 000, ale na kraji to schválime, pretože je to dobrý projekt, slúži pre detičky, slúži aj pre dospelých, ktorí potrebujú našu pomoc, pretože telesné postihnutie alebo mentálne postihnutie, oni si to nezavinili. Jednoducho je to naša povinnosť sa o nich postarať a taká istá povinnosť je postarať sa aj o seniorov, pretože ak niekto celý život pracoval a venoval tomuto mestu svoju prácu, zveľaďoval našu spoločnosť, tak vtedy, keď potrebuje pomoc aj v seniorskom veku, je v 5. 6. stupni odkazaný na lôžku, je našou povinnosťou sa postarať a presne takto chceme aj my pristúpať v meste Kežmarok a vybudovať toto zariadenie pre 12 seniorov, ale je tu určitá skupina poslancov, ktorí v tom nevidí ekonomický zmysel, ktorí nevidí vôbec zmysel, aby takéto zariadenie sme mali. Aby sa to predalo? Nevidím v tomto teraz z pohľadu hospodárenia nejaký prínos pre naše mesto. Tak ako detičkám to zariadenie, ktoré stavíme v meste Kežmarok, má zmysel. Aj toto zariadenie pre seniorov má zmysel a je našou povinnosťou ho postaviť a postarať sa o tých, ktorí potrebujú našu pomoc. V každom veku, od narodenia až po seniorský vek. A preto toto zariadenie v meste Kežmarok má opodstatnenie, 50 klientov čaká a my musíme preto spraviť všetko, aby stálo, aby sme im pomohli. Ja nedovolím, aby bolo ubližované ľuďom.